No, a teraz kam? Asi tam. No počkaj. Ďakujem ti, Janko, že si moje orlíčatá obránil. Povedz, ako sa ti odvďačím? Orov, tak! No, ak mi chceš pomôcť, tak ma zanes niekam medzi ľudí. Ak len potom túžiš, sadaj. Ďakujem. Už sedím. Pocestuješ tak, ako človek ešte necestoval. Odtiaľ to musíš ísť sám. Pre mňa je nebezpečné priblížiť sa pri veľmi ľuďom. Ďakujem. Ak ma budeš niekedy potrebovať, len zavolaj! Zavolám! Ten tulipán, na moste je starý pán a pod mostom ryba s chvostom chytá deju. Ude ho všem a lebed, tud je sredá voda, vraví, že ju nieč, teď si voda teč a my poďme preč. No tak pozor! Nevidíš, že sú tu ľudia? Dobrý, sváko! Tak poďte, chlapi, ideme na to. Janička by sa vyšla. Ináč sa človek nezaobíde medzi takými. Nebehlo. Čo je, čo je? Človek a neuniesie ani malé vrece. Paplu. Ukážem. Sadlo sily nedodá. Neuniesie. Však ja ti ukážem. Ukážte, ujko, kam s ním? Kam? Tam, rovno do pekárne. Aha. Vali. Thank you.
treba robiť. No čo, silný si? A do služby by si nešiel? A čo by som robil? Ako pekársky tovariš. Vrecia nosiť vieš, chlieby si Adam tiež uhádol vyváľať, či nie? A čo za to? A čo by si chcel? No čo, stravu, byt, slušné správanie a úctu k pracovitému človeku. Len toľko. Len toľko. Ale zatiaľ, neskôr uvidíme. Dobre, platí. Platí. No poď, poď, poď. Pozor jeho ruci. No dobre. Vám vediem nového pomocníka. No, no poď. No ukáž sa. No a toto ste kde vydriapali? Čiže to je nejaký zmok? No, zmok? Celý vo žmúky ponosil. No, len mu ukážte, čo má robiť. Potom uvidíme. Dobré popoludnie vo spolok. No, dobre, dobre. Dobre aj tebe. Počúvaj. Za aký plat si sa zjednal? No, zatiaľ za byt, stravu a úctu k človeku. Čo? A tu chcem aj od vás. To si sa naozaj lacno. Ty? Tak sa teda dívajte. Na čo? Majstrovú nech donesie jesť. Netreba, netreba, už som aj tu. Oh, takým robotníkom rada dám. Všetko, pani majstrová, dajte, dajte, už sme hladní ako vlci. Dajte. No. To tak som zvedavý. Vezmi si. No. Prosím. Ukáž. Tak. Iha, trochu horúca, ale to nič. Hej. No. Čo je? A ďalej? Ako ďalej? No, druhé jedlo. A ostatným? No ale veď si už... Aha. A to malo byť pre všetkých. Však sme sa zjednali za byt a za stravu. Tak mi musíte dať jesť. Tak toto povie majstrovi. A vy sa na mňa nehnevajte. Nevedel som. No to nič. Tak to sme sa predsa nedojednali. Ale, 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 vážne? Naozaj? No za stravu, či nie? No, no hej. No ale nepovedal si mi, že toľko zješ? Oh,
Koľko? A vy ste nepovedali, že treba toľko robiť? Tak napríklad mne. Ešte dlho je aspoň 3 zlatky, viete? A mne 2. 3. Zlodej. Veď ma zničí. No, narobili sme sa dosť. Daj sem tie klobásy. Ale my nejaké klobásy nemáme. Netáraj. Ja mám na to. Nos. Do komory, poďme. Všetko, čo napiekol, žije. O peknú pomoc si to priviedol do domu. Čo s ním? Čo s ním urobíme? Vyhodiť ho? Nepôjde ti. Nepôjde. To. Treba ho zmárniť. Aha. Zamiesime ho do cesta, upečieme a povieme, že to bola náhoda. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobrú noc. No, chodte už. My to s Jankom Hraškom dorobíme. No čo sedíte? Pravím, aby ste išli. Hraško! Áno. A toto je čo? No. Čo? No tak toto má byť zamiesené cesto. Aha. No a čo? Toto, poď. Čo je? Čo robíte? Urobím predstavenie. Sopliak, jeden soplavý miesto toho, aby ho zodvihol, tak ma vyvolal a počkaj, strhnem ti to z výplaty. A vy čo tu? Von! Užaj! Poď! Von!
robil? Ja si ho. Upletli ste ma ako myš. A teraz som sa premenil na ducha. A budem vás až do smrti mátať. Čo som to vykonal? Teraz budem v tvojom dome strašiť. Zatres, že si bol taký skúpy. Budú v tvojej pekárne chleby samé preč utekať. Získali ste ich z mozoľov chudákov. Nech zase idú k tým, z ktorých práce pochádzajú. Tak. Hop. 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 Aha. Oh. Tak, a ďalšie? Ľudia! Ľudia! Poďte sem, ľudia! Tu sú zázračné chleby! Zázračné určené iba pre vás! Berte ti, kým sú! Ešte máme vzadu, nech sa páči, vezmi si, tu máš! Ľudia, chleby! No čo mi len teraz robiť budeme? Kam sa mi len podejeme? Všetko si rozdal a sebe si nenechal nič. Ja som sa v tej peci do zvoni nadýchal, nežiada sa mi. Pani majstrová!
si? No tu, v kráve. Pekárka z Osolka ma najaká. To je on. On, duch. Zo všetkých strán rozpráva, schlieva, skraví z neba, z pekla. Áno, z pekla. A do pekla ťa aj volám. Tak ako ho dostaneme von? Nevypluje ho. Janko, ako ti je tam? Dobre, ale tma, teplo. Dokážeš vyliesť? Tu si ma von tlačí, ale možno, že to pôjde. A ak nie, no tak potom... Potom ju musíme zabiť. Čo, mňa? Nie vás! Kravu je Bobosorová. Je v nej duch toho upečeného? Áno. No áno, áno, je v nej duch. A neodejde skôr, kým ty. Aj tvoj muž nesľúbite, že už nebudete klamať pri vážení chleba. A budete chudobným dávať denne aspoň 10 bochníkov. A budete spravodliví ku služobníctvu. Sľubujeme. Prisahajte. Prisahame. Janko, donesla som vodu. Keď kráva začne piť, spusť sa dolu. Uzotím. Dobre ste to vymysleli, ale teraz, ak sa nechcem prezradiť, musím ísť rýchlo preč. No tak rýchlo preč! Poď! Tak čo, Janko? Kam pôjdeš? Čo ja viem? Rovno za nosom. Dovidenia. Dovidenia. A ďakujem.